Aj tak je to vaša vina. Keby ste s Edom neboli takí tajnostkári, tak... Tak čo? My sme si mysleli s Beatou, že chceš požiadať o ruku ty mňa. Ty sa s ňou poznáš, ale vieš, že sa volá Vargová, nie? A nevolala sa aj naša mama za Slobodná Vargová? Nadia sa chce vydávať. A ty? Dozvedel som sa niečo, čo všetko otočí totálne narby. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.